Keď sa duša po mnohých životoch v tomto svete dostane milosťou Krišnu pod ochranu čistého odaného, tak obdrží semienko bhakti. Toto semienko bhakti následne začne rásť a keď je pravidelne polievané pozorným načúvaním a prednášaním Mahamantry, tak prináša aj svoje plody v podobe rastúceho Krišna vedomia. To sa prejavuje tým, že je duša schopná zreteľne vnímať, že všetko v tomto svete je priamo alebo nepriamo závislé od Krišnu. Všetko nehybné, pohyblivé, živé aj neživé je jeho energia. V tomto vedomí duša vníma, že realita je úplný celok, ktorý spočíva na absolútnej osobe. Tento Krišna je náš najlepší priateľ a dobrodinec. Je to on, kto nás sprevádza každý život a v konečnom dôsledku jedná tak, aby nám pomohol sa k nemu čo najviac priblížiť. Jedno z Krišnových mien je Anantajit, to znamená ten, ktorý nakoniec vždy vyhrá. Aj keď sa zdá, že svet jedná náhodile a bez vyššej podstaty v skutočnosti je vždy pod jeho priamým dohľadom. Krišnova iluzórna energia je ale tak mocná, že dokáže zmiasť každého okrem jeho odaných. Dáva sa príklad, že verný pes dokáže zacítiť a vyňuchať svojho pána v akomkoľvek prestrojení. Jeho pán sa môže skryť alebo tváriť ako neprítomný. Môže si nasadiť masku alebo prísť v inom kostýme. Pes ho ale pozná po vôni. Rovnako bhakta alebo odaný Krišnu dokáže svojho pána a jeho prejavy rozpoznávať v stále väčšom zábere reality úmerne svojmu odovzdaniu. Krišna je posledný layer reality, ktorý stojí aj nad všetkými polobohmi, expanziami a svojimi úplnými časťami. Je inak povedané tou poslednou métou reality, ktorá zostáva skrytá a neprejavená, dostupná len tým, ktorí sa mu neustále odovzdávajú. Tento Krišna podobne ako najväčší umelec necháva svoju jemnú signatúru vo všetkom a týmto spôsobom jedná tak, aby inšpiroval svojich odaných. Tí si ho dokážu všimnúť v každej osobe a každej situácii. Krišna totiž ako tá najkrajšia osoba netúži poraziť nikoho a zostáva hanblivý. Dovoluje podmieneným dušiam hrať sa na pánov a kontrolórov. Jeho odaní ale vidia za kúzlo materiálnej energie. Takíto odaní vidia svojho pána takmer všade, no napriek tomu cítia silné odlúčenie. To práve pochádza z toho, že najvyšší pán sa vedome skrýva pred svojím odaným, aby jeho náklonnosť k nemu ešte viac narástla. Krišna pozná srdce svojho odaného a rovnako odaný Krišnu rozpozná Krišnu, aj keď sa skrie. Takto medzi ním a Krišnom prebieha transcendentálna súťaž, v ktorej Krišna vždy uteká a jeho odaný ho rozpoznáva v nových a nových formách po celom svete a všetkých vnímateľných prejavoch. Hĺbka vedomia Krišnu je tak veľká, že v jednom bode je už externe nezdeliteľná a preto sa stáva individuálnou cestou vo vedomí toho, kto sa rozhodol urobiť Krišnu hlavným cieľom jeho života. Krišna môže utekať, ale srdce odaného je rovnako rýchle.